hladný, hladný, alebo si veľmi hladný? Neviem. Si vôbec hladný? Neviem. Nevieš, či si hladný? Tak, možno. Možno nevieš, či si hladný? Hej. To je na mňa trochu komplikované. Prečo? Pretože je to vágne. Vágne? No namiesto toho, že mi hovoríš, že nevieš, či si možno hladný, tak by si sa mal zamyslieť nad tým, či si možno hladný. Ale ja fakt možno neviem, či som hladný. Okej. Prihrial som cestoviny. Je to dosť pre oboch. Takže si kľudne daj, ak chceš. Alebo ti spravím chlebík. To znie dobre. Ktoré z toho znie dobre? Neviem, ešte som to neochutnal. Olino, chceš cestoviny alebo chlebík? No neviem, je mi to jedno. Je ti jedno, čo budeš jesť? Čo? Dobre, nič, zabudni na to. Nerob zo mňa blázna, rob ako chceš. No, možno by som si dal ten chlebík. Ale toto je tiež fajn. Dobre, tak si ten chlebík spravím ja. Naozaj? Toto je fakt dobré.